Takže čaute, ja som Marek a toto je unboxing na televíziu Senkor. Je to LED televízia, má 24 palcov, čo je v prepočte asi 61 cm. Je to Full HD rozlíšenie, čiže 1920 na 1080 pixelových bodov. A ďalej sa pozrieme, čo sa nachádza vnútri. No, takže máme ju rozbalenú. To trvalo, takže začneme. Tu je hneď nejaké príslušenstvo. Je to baterky a nejaký podstavec a šrobiky. To si potom preskúmame. Potom ďalšie veci. Máme podstavec. Takýto sa to nasadí. Tak. No. A tu zoberieme. Máme našu krásnu telečku. Tu máme ešte sprej, ktorý som dostal ako darček od Datardu. Je to sprej na čistenie obrazoviek a je k nemu aj handrička. To si môžeme potom tiež ukázať. Je to mikrofázová utierka. Takže uvidíme. Tu je ďalkové a rôzne manuály. Tak. Tu si rozbalíme. Je tenšia, než som si myslel, čo je veľmi dobré. Myslel som, že bude hrubá, ale je tenká. Tak. Tak. Toto je naša teločka Senkor 24 palcová. Tak, sú na nej nejaké fólie. To potom dáme dole. Z druhej strany môžeme nájsť rôzne pripojenia. Z kart. Máme tu na video pripojenie a z boku máme HDMI vstup, USB vstup a rôzne iné pripojenia. Tak. Tu máme kábel. Troška to odzumujem. Táto telka sa mi zdá asi tak najlepšia z týchto výberov. Nemusí to byť práve pravda, ale mám na ňu názor, takže to rozkucháme. Jedna vec sa mi nepáči, že dnešné veci proste balia ako by to malo ísť do vesmíru, ale je to o bezpečnosti, no. Radšej to budem proste rozmotávať o hodinu, keby som mal nájsť nejaký roztrieskaný kábel alebo prerezaný. Lebo aj také veci sa stávajú. Kit. Drží to. No. Dobre. Takže tu máme náš kábel. Dobre, takže ďalej sa uvidíme u používania. No, takže preštudoval som, jak tam aj stojan. A skôr som si myslel, že táto časť sa tu iba zasunie, ale v balení ste dostali takúto nožičku, ktorú tam zastrčíte. A dostali ste takýto šrobík, ktorý tam teraz treba zaistiť. A do toho sa nasunie táto vec. Idem zobrať šrobovák. Dobre, takže máme to vymontované. Teraz tam nasadím ten podstavec. Teda mi to troška vyššie. Teraz tam nasadím ten podstavec. Je dosť ľahká televízia. Takže som dosť prekvapený, no. Tak. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám páčilo a zdieľajte, odoberajte, lajkujte, komentujte a choďte von. Čaute.